Pani Kozolová, povedzte mi jednu vojnu, kde sa nepáchali vojnové zločiny a kde nedochádzalo k tým etickým pochybeniam, znásilneniam. Každá vojna má etický rozmer. To je jedno, či je na Ukrajine, v Iraku, Sýrii, Líbii, všade. Všade dochádza k znásilneniam, k vraždám. Ja neviem, ako keby ste spadli teraz zo stromu a čudujete sa tomu. Aj táto vyprovokovaná vojna, zástupná medzi Amerikou a Ruskom, dochádza tam k tým zverstvám. Ja viem, že tam k tomu dochádza. Určite. Len vy ste úplne podľahli tej ukrajinskej propagande, ktorá už aj v minulosti sa ukázalo, ombudsmanka ukrajinská, ako klamala Denisovová, ktorá si vymýšľala príbehy o znásilneniach, aby upútala pozornosť. Ja nevrajím, že sa tam nedejú tie znásilnenia. Určite tam sú. Určite aj deti sú odvážané do Ruska. Ale treba byť nejaký korektný. Pamätáme si na výroky Porošenka, ktorý hovoril, že deti z Donbasu budú žiť v pivniciach a deti v Kieve budú chodiť do školy, že oni budú piť vodu z mláky a podobne. Tak sa správala ukrajinská moc k ľuďom, ktorí žili na Donbase. A vy sa im čudujete, že odchádzajú do Ruska? Na západ odišlo 8 miliónov Ukrajincov, do Ruska odišlo 3 milióny Ukrajincov. Prečo tam odišli? Aby boli týraní a väznení? No to asi nie. To, že máte 16 tisíc prípadov odlečených detí, ale že ich sú 100 tisíce, tie čísla, no bol by som veľmi opatrný, či to tak naozaj je. Ak tam odídu s tými matkami, alebo prevezú tam siroty, ktoré tam nikoho nemajú na Donbase, tak ako, a kde, čo majú s tými deťmi robiť? V Donecku máte tú alej anielov, kde sú pochované zabité deti. No, viete, akože vidíte len jednu tú časť toho všetkého. To, že im menia dátumy narodenia alebo mena, však tie deti 14-ročné vedia, kde sa narodili, ako sa volajú, to je tiež všetko len taká istá propaganda. Ďakujem.